10. apríla na stanici Žilina Záriečie sa uskutoční odovzdávanie cien festivalu krátkych filmov a fotografií Tell It Quick. Prihlásených je viac ako 200 filmov a 300 fotografií. Krstnými rodičmi festivalu sú Trité a Milena Miníchová. Do poroty si zasadnú Anton Šulík, Peter Refe Kováč, Vladimír Javorský, Peter Konečný, Jaro Vojtek, Peter Tabaček a ďalší. Uvidíte tie najlepšie filmy a fotografie z festivalu. Stanica Žilina Záriečie, 10. apríla o 17:00. Viac informácií nájdete na Facebooku. Hlavní partneri: mediálni partneri, reklamní partneri, Tell It Quick.